Zopakoval svoj ťah spred niekoľkých rokov. Premiér Robert Fico odpracoval nočnú zmenu za pásom v závode. So zamestnávateľmi chce teraz rokovať, ako znížiť nočnú prácu v odvetviach, kde to je možné. Tí zas odkazujú, že úbytok nočných služieb by sa negatívne odrazil na našej ekonomike. Pred 6 rokmi takto Robert Fico nastupoval na nočnú zmenu do fabriky v Lozorne. Zváral súčiastky pre automobilku. Dostal som tieto dvere ako na pamiatku. Ja som pracoval s touto hornou časťou. Tentokrát sa postavil k linke vo firme na výrobu svetlometov do aut. Musím vám povedať, že som uťahaný ako kôň. Bolí ma celý človek. Nočnú zmenu odpracoval premiér v tomto závode v Krušovciach, kúsok od Topolčian. Do práce nastupoval o 10:00 večer. Pracoval s tromi dievčatami na plnú kvótu. Musia každý ten výrobok priestitne zobrať do rúk a musia si ho cez lampu pozrieť, či je v poriadku. Takže okrem toho, že ma boli chrbát a nohy, mám aj oči ako angorák, ale stálo to za to. Nočnou na linke chcel podporiť tých, čo pracujú v trojzmenných prevádzkach aj počas sviatkov a v noci. Práve o nočných službách chce diskutovať so zamestnávateľmi. V závodoch, kde je to možné, by ich mohlo byť menej. S tým samozrejme, že ja rešpektujem, že sú tu odvetvia, kde nemôžete vypnúť. My sme priemyselnou krajinou a to je charakteristické a práve nočná práca pre priemyselnú krajinu. Ak to chceme redukovať, tak je to na úkor hospodárskeho zisku alebo teda hospodárskeho výkonu a myslím si, že to tadiaľ cesta nevedie. V Európe sme lídrom. Slovensko patrí medzi krajiny s najvyšším počtom odpracovaných hodín počas víkendov a v noci. Vzhľadom na nízku úroveň miest a platov na Slovensku sú zamestnanci stále ochotní a zároveň aj náchylní pracovať počas týchto neštandardných časov, čiže aj v noci alebo cez víkendy a len z toho dôvodu, aby si zvýšili svoj čistý disponibilný príjem. Rád by som odporúčil premiérovi, aby namiesto rôznych marketingových ťahov naozaj pracoval pre ľudí na Slovensku. Neviem si to úplne predstaviť, že vláda teraz príde a naoktrojuje firmám, kedy a ako majú ľudia pracovať. Premiér chce diskutovať aj o vyšších príplatkoch za nočnú prácu. To by ale zvýšilo mzdové náklady zamestnávateľom. Či teda neodtrhneme rast poplatkov za prácu v noci a cez sviatky od minimálnej mzdy. Na tú tému sa snažíme rokovať aj s Konfederáciou odborových zväzov a ak do toho vstúpi vláda ako ďalší partner, tak my to len privítame. Teraz sú príplatky za nočné služby naviazané na minimálnu mzdu. Tu by chcela vláda do roka 2027 zákonom stanoviť do výšky 1 000 eur. Jakub Takáč a Diana Bilousová, televízia Markíza.